začneš rozpracovať, ja mám také skúsenosti. Leute, Pflege, Pflege! Opa! Podaj kameru je. Ja vždy to. Ja neviem. Na každom byte som vždy nastrožil nejakú tajnú kameru, a keď to niekto rozjebal, už tak bol nahratý. Ty to nám jak rozjebaný? Hej. Ja to poviem. Ja to povedal. Ai, Leute, pega! Leute, pega! Iosa! Josa, he? Nossa! Biatlon. Se você mata! 2x6 kilometrov. 2x7,5. Statek, like? Začal sa mám To je like? To je like? Like, no? I like the way I feel. Whoa. I like how I feel. Á, to na peču, keď viete, že je zapnutá. Takže gej. A ja by to zničilo, že tak by to sedel zrazu na nejakú kamera. To zničilo. A tam to je furt? Hej, furt. A zahráva sa to? No? To mi ukáž, ty si nahrával raz. Ne. Ale. Ja, ale si to bolo len taká To potom ukáž pičovinka. to. Čo tam bude? Nič. Chcem to vidieť. Musí niekto dojsť pre nejakú pičovinu. To sú toto. No, babi. Gereko má tretia. Čo tiebe? My sme nejaký obrystok začali byť. Aha, nejaká prekvapenka. A večka, ktorá začala. A kde je? Ja ide startové číslo. Ruska. Ale to nechám. Rúška. Pôjde, na to. Odkiaľ si zobral? Počkaj. Odkiaľ si dúfam, že to nebolo vidno. Odkiaľ si zobral nabíjačku? Neka. Dobre. On má to, ale má. Koľko kde? No dobré. Koľko kde? No dobré. No dobré. Aby som si kúpil ďalšie 3 balíky dažďoviek, či koľko. Áno. To Lofi sa ťa pýtal, kde je obchod? Ne. Ideme bežať do obchodu. No jasné. Vidíš ma, aký som žavý? Vidíš ma? Vidíš ma? Dobre ma vidíš? Však ja tiež nie som žhavý, ale... Som rád, že ma dobre vidíš. Víš, čo ma videl zle? Je dobre chlapci z drevení, čo sú keď príjem na tréning, tak taký drevený bude. Tak, no, že stojí čo... Kondičku budeš mať, aké drevený budeš? Kondička. No hej, ale... Kúpka toto ti dám sa, musím tam vstúpiť. Ja budem vedieť, že odporiadne kopnúť do lopy. Odpnú nožka kladne, všetky vlastne. I to akože rád chvíľku nenavil, že nedieš nič. Týždeň, keď ja si bez no vážne. Ako tak viem kopnúť do lopy, dobre. Ale tak tam príde tá buďmera futbal a ja poviem, neviem, čo budem rýchlo robiť, vieš, keď som tak v takom tempe, tak vieš, čo vážne. Jeden zápas napríklad, tak... Stále budeš mysleť na tie líže. No, poviem, že... Ja už úplne. Hoci čo robím, tak čo viem tam stále rovnako. Tak nie, jo. Ja viem za takú nemôžem. To je pravda, ale stále rovnako. Ale to by som tak. Ale že by som sa tým chválil. Mňa fotbal nebaví, absolútne. A čo ťa baví? Basketbal by som si zahral. Čo si nešal na turnaj vtedy? No, ja nebudem hrať na parketách. Tak to čo robíš? Tak sa ty opíš. Ako to musím povedať? Ja hrám takto, normálne, že robím, a nie toto. Odíde mi ruka za to, tak dokončí na parketách hrať. Ale podľa teba, kde sa hrá basketbal? Ale to sú iné parkety, než takéto sú prehnuté a tak to si a na lopy treba byť. No to je o loptách, ne o parketách. Aj o parketách. Kokos, ale vidím tie mená do piče, že kto strýla. Berger, Brunet. Bergerová, Brunetová. Nie, Berger a Brunet. Ja si poznám myšle. Ale Berger a Brunet a Neferman. Bergerová. Anna Mária Brunetová. A Jozef Mária Budík.
Česká. Viktorova, kurva. Gereková, to je naša. Viktova. Brunet, Viktova. Geregova štvrtá. Naša. Shooting. To už druhý shooting. Kubo, mne to zdá, že to dosť tričko už máš to ako Je to. Vykušína. Máš štúka. Není, ne, ukáž mi ho. Predu, hej. No zohľadu mi ho ukáž, preto nevadí tá čmuha. Czech Republic 3. Dozadu, ne, do opačnej strany to daj. Tam píše. No, Hej, A stalo? ženská, no. Prvé poťahne Gereková, no, aj Kuzmína druhá. ale napríklad... Potom podľa tých, no to neviem, že v schode. Ja sa nepoznáš, no? Počkaj, ešte viem k Jakú čiatku moju tu nevidíte? Gereková, Kuzmínová a ešte jedna. Cháchová. Cháchania. Čiže pekne tam na sedmičku, keď to dá na sedmičku. Na koľka sme to mali? Na pečke. Ty si kokot? To by to ti zhorí, ak nič. No takže, ja to idem. Ja, ne, to Welcome. nechaj. Za druhé sličku. Druhé. Necháme pekný stav, Jo, videl som tam tady. Teraz som obdýval. Nejako zdelšty, zátom zašli. Kebyže na to ešte týždeň, tak už aj futbal budeme hrať. No však hovorím, tu kozvík volá. On by dal bago. Viem, tam máš tyčky. No i fakt, to bola Kebyže pravda. není zima, tak aj prechádzky. A kebyže ešte fajčík, tak aj fajčpal. Tak to by som tu fajčil, si predstav, že polnože. Počkaj, no je zbijali, že mi stalo modré a toto. Mrdela. Áno, z toho textu. Modré. A ešte z toho modrého. No, 44. Sú tam nejaká baba? 4 sú tam. Na výber máš. V okne, na. Hej, keď v druhom hoteli. Len pre teba je na hatu, na to dobre. Nie, tak. Ale je to Zlakla. Tak nevidíš ešte? Bez ceny nevidíš? Keď ty si tam už nakúkal, to je jasné, že to zlakla. Ja keď som tam bol takú, ešte bola tam, ale keď... Líbim féra. Dúha Simon. Aha, tak to tam musel sa niekať super situácia. Neviem, či kokot. Už je tiel? Ja, že oni idú, počkaj. Chlapci idú 4 strelby. Tá, strieľajú, nie? No hej, či sa pôjde doma, znáša. Prvý tu Norči. No, kde Bergerová tam ide a ďalší neviem. Chuj, do piče, tu tak neznašam. Ktorú? Bergerovu. Ty poznáš? Čiže ja to pozeral biatlon na Olympiáde a tak. A Bergerová je najlepšia. Nádherové, no. Tá všetko vyhrá. Francúzsky druhé. Zatiaľ. No, dobre. Tam je prvné. Tu je Hensburg, Gereková. Tretia konca je? Kuzmina ideš. Hej, Kuzminová. Čo to napísať? Slovataj. To má taj. Takže hovorí po nemecky. Anastasia Kuzmina! Slováka je to neviem. Czech Republic 5. Ty kurvy všetké nech zlúči. Nemci a šiestky zatiaľ. Počkej, ešte nepovedala aj Neunerová. No tak hej, táto dá hneď náprave. Na všetko to vstúpi. No, ja to zakryjem. Svetový pohár. Mokrý, vyťažu to mokrý. Slovakaj, počuješ? Áno, ty sa hovorí, na cvičí. Ukrajine, vyšle.
No Roky, viem, prečo nás nikto nechce budiť. I keď ten dojde, tak nie, že... Uj, to je asi proste. To je tá Veronika, to je Tego na ticho! A vonku, Nie, ono tak. Neboj sa, keď nás príde ešte niekto. Tak to Ja som to videl, takže keď to spravíš zle, tak... Dávajte. Áno, tak to bolo presne. Ona došla. Toto bolo zavreté. Dávajte. Hej, a ty čo si mi chodil? Rýchlo si mi chodil. Čo som ti chodil? Mali sme tam na vec, skôr dajme časy, že keď odtedy, tak to narýchlo jebne. Dobre? Dobre. Ale A tak, aby to nebolo. ne, a daj na kúčku, prosím. Ja len takéto veci, no. Ale tak to ona keď odpojí, tak ona to nepadne podľa mňa. Musíš tam dať na kraj úplne. Na kúčku to dáme, prosím ťa. Ale to musíme tak šipeme, spadne večer. Tou stranou, dobre. Lebo však my na to zabudneme a už to nedá. Dobre, díky. Pohyblivá kamera, ty kokos. No. To nie je kamera, ale to točí. Pánem Bohem, už 15 minút to točí. Áno, bolo, Aďo? Na to určite vyjadil. Tu je. Nič. No, není, bohužiaľ. Ale vy ste boli na polke a kvôli tomu vznikol konflikt. Nikto. Kvôli tomu, že si bol na jeho polke vznikol konflikt, tak si preto zašli. A teraz vznikne z toho konflikt, lebo že je hudba na hudba. Teraz som už hádala kvôli hociaké pičovina, ale Kvôli hudbe, ktorá absolútne... To je absolútne výborná. Nikomu to nevadí. Ne. Vám, vy nemáte sa o čom rozprávať, tak sa za chvíľu myslíte, že vás to vadí. No potom, keď to nie je ticho, tak nikto nič nehovorí. Čau, Lačko. Poďte sa rozprávať. Aj, srči, pega, aj, pusti. Pusti, ja budem svojať s ním. Ne, on bude svojať so mnou. Hej, niekto sa sem blíži. Ďaká. Tu není ľuďo? Ne, ti vám jeden kakaový reč? Prosím? Ty si dáš jeden kakaový reč? Najprosím, ďakujem. Dobrý pokus. Tak vieš, už taký veteráne, že už Neviem. nie smrát. Môžeme dať skúšať, ne? Ja už ani nešlo, že prosím. Ten by už utekla. Ale toto je dobré zrkadlo, tak to môžem pozbierať. Krásne vidím. To sa no ide. To je dobré. No, to je dobré. Ej, supega. Devi mata. Samozrejme, že sa vyjebe. To jak buchlo. To je tak trochu taką. Nosa, arrivo, stevi mata, Kebyže to tu není, tak sa nemôžem z toho hľadať, že nie je bol, nebo nevedel by som. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, tantadantadantadantadant. Čo? Že ste by najväčšie zuby a že ste by najväčšie... Ne, ja by som povedal, že Hej. poslední na 10 bodov. Ale ne, ja nechcem ukázať, že to nekopať. No však hej,
Ale oni to bude strávať. Čo budeš upratovať? Vy sa ma to bude, nie? Oni majú... Ale ne, Bože, to len pozrie, že či si niekto niečo niekde nezabudol a tak. To No dobre, dobre. To je nič. To im bol som sám, aby to nepozrel. Oni si majú pozrieť, že si nežijú. No dobre, tak budeme na litu domku, dáme? Dobre, tak sa musíme sa utarať, máme ešte jeden deň. Dnes sa večer dojde. Čúvajte, kto je sprché? Počúvajte. Jedna možnosť. To sú nejaké kop. To je nejaké veľmi alkoholová teraz bude, tak to bude si kúpiť. Alkohol. No, počúvajte. Ty som zdaj zabia. Počkaj, tam si sa nezve. Už by som aj že by sme to dali do flaši, som príslička, no niečo. Ale ide o tento problém, že kurva, idem grať iným smerom. Si to papovi nepoviem, tak ho ojebem a jednu to vyšlo za prvý koper. Druhý problém. Si pôjdem k žurnali, sa možná príčovať, a mi to nahňajú. A potom, keď mi tam to nepredala, tak ešte nás tam bonžuje rovno. A jak sa už vyvracem, budem behať na... Ale však frustrovat nepôjde do toho. Dobre, no a čo si nepôjde, ale už by sa to neboj sa, takéto veci sa nejako rýchlo ešte prevalia. Že si tam bol. A potom čo budeš hovoriť, že som tam len tak bol v obchode, to si tam nekúpil. To je jedno. A obvinenie základ. To je jedno. Keď ti to nedokáže, tak obvinenie je zbytočné. Vám sa pekne hovorí, ale vážne, toto sú všetci, hlavne ty sa nehovor, keď za tebe sa pekne hovorí, keď tam nejdeš behať. No áno, to všetkým vám pekne hovorí, že? Ja idem, na môj štýl. Tak ja s tebou pôjdem. Ja s tebou pôjdem. No veď áno. Ale nie je to tak kurva. Čo chlapci, už lyže pozeráte už? Bežky. Bežky, no veď to. Išiel by som si niečo kúpiť ešte. Presne. Nič nemám. Ja serem na tom. Počúvajte, vydržali sme posledne. Ale nie chlap. Nie to kúpiť. Keď som ti dal prachy, neviem, nechceš si len tak zaberať, len tak. Ale ja už neviem, sa na to ne... Ja neoplatí, kurva, lebo už nás nechutili henty to, lebo že iba chlapci do piče. Akože aj ja chcem chlap do piče, ja mám najväčšiu na smet 20, ale mám seba kušov, viem sa kontrolovať ešte. Doma sa napijem, koľko budem sa kontrolovať. Áno, viem sa kontrolovať, chlap som učík. A poviem bol chlapco. Nervózny, prosím, čo povedať. Než teba pískuje. No? Čau, Roni, vyzerá nám dobre ide lyžovanie. A Kuzminova je šiesta. Kuzmina. Môžeme im to ukázať, ako to NSP iba Kuzminova. Čo ty? Si bol Čo si robil? Prečo si nešiel kúpiť Oni asi. Čo nešiel kúpiť flašky? Kam? Jaké? Tak do obchodu, ne? Kde si bol? Keď si tu bol sám, bez dozoru, bez všetkého. Chlapci, vy ste všetci takí alkoholici. Ja som to asi jediný, čo nepije. Ja som abstinujúci. Na moc ľudí to nedržíte za polku. Abstinujúci, to ja tak zdravo pijem. Abstinujúci je taký, ktorý nikdy, ktorý pil tak veľa a prestal. Ty nepiješ. No pil som tak 2 krát do týždňa. To je taký sprosť. Nikomu nedá vedieť, máme karty a niečo také. A akože tak som tak pil 2 krát do týždňa. Viem, boli sme. Počkaj. Odfočte, ja viem, lebo to bolo. Nešik, ja som nemal čas, že môžem dostať kamerou. Tak to na kameru. Okej. Tak ale to čo bude na tej kamere vidieť, ne? Musíš mať reál, život naživo. Čo robíš? No. Život naživo. Oni majú... Ja som ja operoval keľu. Ešte aj chceš ukázať toto. Stehna, áno, Do piče, kokot. Čo tu točíme? Upa, pardon. Vidíte? Tu máte normálne vpredu. A takto. No, vpredu, ne? Profilu ukáž. To je úplne... Profilu ho daj. Strašná. Kurva jeba. Hlavne to. No, ukáž to video, jak to vyzerá. Koľko to má 20 minút to video.